počuť klopkanie unavených krokov, badať šepot vetrom rozvírených listov, stony obnávľaných plynúcich sarokov. Je čas zamyslieť sa nad tým, už nie je nič, ako bolo predtým. Čo skoro zaletia k bránam zlatým, keď ich pán zavolá hlasom mohutným. Ešte len jeden krok, ešte jeden rok. Príležitosť chcú dostať, kým pred všemohúcim budú musieť zastať. Počet za svoj život vydať. Kroky na ťarche dostávajú, nad večnosťou sa zamýšľajú. Čo skoro ďalší rok do histórie zapísať sa chystajú. Hodiny neodbytne tikajú. Vrátiť sa späť. Čas vrátiť späť. Zastaviť. Navrátiť. Napraviť. Niečo ešte urobiť. Príležitosti treba využiť. Utrápeným z lásky poslúžiť. Smutných potešiť. Opusteným úsmev na tvári vyčariť. Láskou plamienok radosti zapáliť. Kroky cez oheň prechádzajú, ani vody im neprekážajú. Chodia a neustávajú, lebo od pána vždy novú silu dostávajú. Kráčajú.